Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Galante naplánovalo rozsiahlu akciu na odhalenie drogovej trestnej činnosti v Seredi. V pondelok sa do akcie zapojila takmer stovka policajtov. Takmer stovka policajtov za pomoci tzv. Kukláčov z Trnavy, Trenčína, Nitry a Žiliny vykonali v pondelok až 16 domových prehliadok v sociálnych bytoch v Seredi. Polícia počas akcie zadržala 14 podozrivých osôb, z nich 4 zostali v zadržaní a 10 bolo následne prepustených na slobodu. Zadržané a umiestnené v celách policajného zaistenia zostali 3 ženy vo veku 29, 55 a 57 rokov a jeden 33-ročný muž. Polícia zaistila biely a hnedý kryštalický materiál s podozrením, že ide o heroín a pervitín. Zaistené látky sa podrobia expertíznemu skúmaniu. Pre podozrenie z prechovávania a dealerstva drog bolo začaté trestné stíhanie z nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok. Polícia aj naďalej pokračuje v procesných úkonoch.